Boli raz kráľ a kráľovná a tí si z celého srdca želali dieťatko. A veru jedného dňa kráľovná porodila dcérku. Kráľ sa veľmi tešil a vystrojil veľkú hostinu. Pozval na ňu priateľov, príbuzných, známych, ale aj vedomkyne, ktoré žili v jeho krajine. Bolo ich 13. Tie mali na hostine jesť zo zlatých tanierov, ale kráľ ich mal iba 12 a preto jednu vedomkyňu nepozvali. Slávnosť bola nádherná a keď sa už chýlila ku koncu, vedomkyne obdarovali dieťatko rozličnými čarovnými vlastnosťami. Práve keď jej tá 11. vedomkyňa pričarila svoj dar, vošla do sály 13. Chcela sa pomstiť za to, že ju nepozvali. Podišla ku kolíske a zvolala: Nech sa kráľovská dcéra vo svojich 15 rokoch pichne vretenom a zomrie. Kráľ, kráľovná a všetci hostia sa zdesili. Vtedy predstúpila 12. vedomkyňa a vraví: Nech to však nie je smrť, len 100-ročný spánok. Hneď na druhý deň dal kráľ spáliť všetky vretená v kráľovstve. Kráľovská dcéra rástla ako z vody. Práve v deň svojich 15. narodenín ostala v zámku sama. Zvedavo si obzerala všetky komory a svetlice, ktoré nepoznala, až napokon vyšla točitým schodišťom na zámockú väžu. Hore našla akési dvierka, otvorila ich a za nimi v izbičke sedela pri kolovrátku ženička a usilovne priadla ľan. Dobrý deň, tetuška, čože to porábaš? Spýtalo sa dievča. Pradiem, odvetila starenka. A čo sa to tak veselo vrtí? Vypytovalo sa dievča ďalej a chcelo tiež priasť. No len čo sa dotkla vretena, kliatba sa splnila. Princezná sa pichla do prsta a zaspala hlbokým spánkom. Spánok sa rozšíril v celom zámku. Zaspali kráľ a kráľovná, ktorí sa práve vrátili domov. Zaspali kone v stajni a lovecké psy, holuby na streche a muchy na stene. Aj kuchár, ktorý práve chcel vybiť kuchtíka, držal varešku nad hlavou a spal. Slúžke vypadla z ruky sliepka, ktorú chcela ošklbať. Oheň prestal horieť, pečienka prestala škvrčať, stíchol vietor a ani lístoček sa nepohol v korunách stromov. Okolo zámku začali rásť šípové ruže. Čoskoro bolo šípové krovie také vysoké a husté, až prerástlo a zahalilo celý zámok. Ľudia v krajine si rozprávali príbeh krásnej šípkovej ruženky. Tak pomenovali kráľovskú dcéru. Z času na čas prichádzali k zámku kráľovskí synovia a pokúšali sa preniknúť cez húštinu, ale všetci zaviazli v trňoch a biedne zahynuli. Po mnohých rokoch prišiel do krajiny ďalší kráľovič a od jedného starca počul o šípkovej ruženke. A hoci ho starec odhováral, princ povedal: Ja sa nebojím, prerúbem sa cez trne a vyslobodím krásnu šípkovú ruženku. Práve vtedy sa minulo 100 rokov a nadišiel deň, keď sa mala princezná zobudiť. Princ prišiel k zámku a videl, že krovie celé zakvitlo. Kvety sa rozhrnuli, pustili ho do zámku a za ním sa znovu premenili na trne. Na zámockom dvore uvidel spiace kone a psy. Na streche sedeli holuby s hlavami pod krídlami a keď vošiel dnu, uvidel na stenách spať muchy. Kuchár v kuchyni držal varešku pripravenú na úder
a slúžka sedela nad sliepkou, ktorú bolo treba ošklbať. Kráľovič išiel ďalej a v kráľovskej dvorane našiel sladko spať všetkých dvoranov a pri tróne spali kráľ a kráľovná. Napokon vyšiel točitým schodišťom hore na zámockú väžu a vošiel do izbičky, kde spala Šípková Ruženka. Ležala tam a bola taká krásna, že na nej mohol oči nechať. Sklonil sa k nej a poboskal ju. Len čo sa jej dotkol, Šípková Ruženka sa zobudila. Otvorila oči a milo sa na ňo usmiala. Spolu zišli po schodoch dolu. Teraz sa začal prebúdzať celý zámok. Zobudil sa kráľ i kráľovná a všetci dvorania. Kone na dvore vstali a otriasli sa. Lovecké psi vyskočili, holuby vytiahli hlavy spod krídel a uleteli. Muchy začali liesť po stenách. Oheň v kuchyni vzblkol a ďalej varil večeru. Pečienka znovu začala škvrčať. Kuchár vybil kuchtíka vareškou a slúžka vzala sliepku a došklbala ju. Mladý kráľovský syn požiadal kráľa a kráľovnú o ruku Šípkovej Ruženky. A onedlho vystrojili veľkú svadbu a potom žili spolu šťastne, až kým nepomreli.